Hello guys, today I will comment on one Mr. Bean Christmas video. If you like this channel, please subscribe it, and in the description you are going to find special promo link for any Slovak teacher. Let's go! V krbe horí oheň. Mr. Bean si chce zavesiť ponožku nad krb. Vyzerá, že má v nej darček, sám pre seba. Teraz zavesil nad krb ponožku pre Teddyho, pre jeho plyšového macka. Vyzerá, že v spoločnej domácnosti žije ešte jedna osoba alebo jeden tvor. Takže Mr. Bean zavesil ponožku aj pre myš. Mr. Bean si odpil víno z pohára a zapol televíziu. Vyzerá to tak, že ho žiaden program nezaujal. Je nespokojný s programami. Vyzerá, že niečo započul. Vstal a ide k dverám. Počúva, kto je za dverami. Rozsvietil svetlo a vidí, že sú tam koledníci. Ich návšteva ho očividne potešila. Prisnul si stolík s jedlom. Obratil sa smerom k ním a počúva ich. Koledníci mu spievajú. Zobral si bonbon a zjedol ho. Mr. Bean zaspáva a vyzerá to tak, že sa nudí. Zobral škatulu s bonbónami. Koledníci si asi myslia, že im ide dať čokoládu, avšak on len zatvoril pred nimi dvere. Mr. Bean sa zobudil. Vyzerá to tak, že je veľmi natešený, pretože je štedrý deň. Tancuje, pozerá, čo dostal ako darček. Najskôr vyberá darček pre Teddyho. Aha, darček pre Teddyho sú nové oči. Kýva na neho a skúša ho, či vidí správne. Mr. Bean teraz zobral svoju ponožku. Načiahol sa po darček, ktorý bol v nej, a dostal druhú ponožku, takže teraz má pár ponožiek, ktorý si nazúva. Prišiel k diere, kde býva myš, a z ponožky vytiahol kus syra, ktorý dáva na pasť na myši. Tedy sedí pred televízorom a má nasadené okuliare. Mr. Bean je veselý, prezliekol sa z pyžama do saka a rozprestrel stôl pre návštevu.
Má obrovského moriaka, ktorého chce upiecť. Zobral nôž, prerezal niť a teraz rozmýšľa, ako ho naporcírovať alebo ako ho pripraviť. Do rúk zobral nejakú pastu alebo nejakú výplň, ktorú dáva dovnútra moriaka. Avšak vyzerá to tak, že pri tom, ako tam dával donútra tú pastu, tak tam nechal hodinky. Zobral lampu, aby sa pozrel dovnútra moriaka. Mr. Bean hľadá svoje stratené hodinky. Mr. Bean vobchal hlavu do moriaka a ide otvoriť dvere, pretože ho prišla navštíviť jeho priateľka. Mr. Bean má problémy s tým, aby si dal moriaka dolu z hlavy. Snaží sa ho dať dole z hlavy. Očividne stratil orientáciu, predstiera, že si len utierá hlavu, ako by bol sa osprchoval. Mr. Bean otvoril skrinku. Priateľka si nevšimla, že má na hlave moriaka. Jeho priateľka zobrala tedy ho do rúk a položila ho na stôl. Išla do kuchyne a zobrala víno. Pozerá si etiketu. Mr. Bean zobral pílu na drevo a prišiel do kuchyne a vystrašil ju. Jeho priateľka sa mu pokúša dať moriaka dole z hlavy. Uviazala na lano závažie a týmto spôsobom sa mu pokúša dať moriaka dolu z hlavy, čo sa jej aj podarilo. A Mr. Bean našiel svoje hodinky. A keďže moriak sa neupiekol, tak ich večera vyzerá tak, že jedia toasty, sendviče a zeleninu. Priateľka dala, alebo chce dať Mr. Beanovi darček, ale najskôr chce bosk. Mr. Bean odlákal jej pozornosť a darček si vzal. Rozbalil ho. Dostal model lodi. Hneď ho rozbaluje, pozerá si návod. Mr. Bean rozbalil svoj darček. Prezerá si časti lode. Spomenul si, že má darček aj pre svoju priateľku. Priateľka z jeho darčeka nie je očividne nadšená. Mr. Bean jej daroval obraz dvoch mladých ľudí, ktorí sa zasnúbili. Mr. Bean ukazuje, ako sa dá obraz položiť na stôl alebo použiť ho ako dekoráciu. Jeho priateľka odchádza na posteľ a začína plakať. Mr. Bean si toho všimol, ide za ňou, posadil sa vedľa nej.
A spomenul si, že má ešte jeden darček pre ňu. Ona je nadšená. Rozbalila krabičku na svadobný prsteň. A zistila, že je to háčik na zavesenie obrazu. Mr. Bean jej ukazuje, kde všade sa obraz dá zavesiť a jeho priateľka sklamaná odchádza.